Milá naša Mária, babča, v mene ružomberských striel, ako kapitán, ti želám z celého srdca a za všetkých, ktorí boli s nami, s ktorými si bola ty, nech si tu s nami ešte veľmi, veľmi dlho, ale hlavne zdravie, pohodu a ďalej už povie moja druhá ružomberská strela Iníča. Takže, Ivicka naša zlatá, ako to náš kapitán hovorí, hlavne veľa lásky. A tam, kde bude láska, bude aj to zdravie a to všetko, čo nás s tebou spája. Maj stále také rýchle nôžky, nech ti už teraz tie opravené dobre behajú a nech sa s tebou stále stretávame v tom úsmeve, v tej pohode a v tých tvojich ryšavých vlasiskách, ktorých je vždy úsmev, radosť a láska. Ďakujeme za to, že ťa máme. A ešte jedna vec. Na Hory Bory tohto roku, budúceho, máme jedno voľné miesto, tak rozmýšľaj. Na zdravie. Nech ti to beží. Čau. Niekto životom prepláva, ani nevie ako. Niekto si život len užíva, ale niekto ho žije naplno. A zanecháva za sebou obrovskú širokanskú stopu. A to je tvoj prípad. Teraz sa trošku hnevám, Ivická, a ukazujem no, lebo veľa tej vesmírnej energie si nám Ivicka uchmatla sama pre seba a nám zostali pozemšťanom také maličičké odrobinky. Všetko okolo nás sa mení. Ale ty, Ivicka, prosím, zostani sama sebou, lebo svet s tebou je zábavnejší, milší, krásnejší, farebnejší a samozrejme veselší. Ivicka, tvoja osoba sa natrvalo vrila do môjho srdca. A ja ti za to naozaj ďakujem. Ďakujem, že si. Klapka číslo 225. Milá Ivicka, poznáme sa asi najkratšie z celého babinca, no od chvíle, ako som prišla do dotyku, si ma získala svojou energiou, zanietenosťou, pracovitosťou a nadhľadom nad všetkým, čo sa ti postavilo do cesty. Nezabránili ti v tom ani žiadne haluxy. Buď naďalej vzorom, inšpiráciou, butľavou vrbou pre všetkých, ktorí ťa ľúbia. Buď milovaná, požehnaná vo všetkých oblastiach svojho života. Ďakujem, že si a že si ma prijala do svojej blízkosti. Mám ťa veľmi rada, preto všetko najviac. Ivicka, ja tentokrát len tak skromne prajem ti hlavne veľa zdravia, pohody so svojimi blízkymi, pohody s nami, aby sme sa ešte dlho takto stretávali, aby si bola stále taká plná elánu. Nechápem, kde to berieš, odkiaľ máš tej energie na rozdávanie, na učenie, ako obdivujem ťa. Drž sa, mám ťa veľmi rada. Ty, moja potenciálna mať. Ty, topka, na teba sa len z dola nahor pozerať. Ty, čo odvahy na rozdávanie máš. Ty, čo príkladom húževnatosti nás dostávaš. Aktivistka národa. Nik sa na teba nechytá. Životom si pľutá, na rukách nosená, zbožňovaná i bytá. Ty, čo srdce XXL počatami nosíš. Ty, čo nad vtípkami kadiakými sa kosíš. Ty, čo optimizmu za priehľšťa stále máš. Perinou veľkorysosti nás všetkých okolo seba prikrývaš. Ty, naša milá, ľúbená, milovaná Ivicka. Mária, žena na úrovni, vychovaná. Vďaka za tvoje srdce. Slovo, pomoc, čin, chuť tvoriť a chuť žiť. Ako by Andrej Sladkovič povedal, nemožno mi ťa, Ivicka moja, neľúbiť. Drahá moja Ivicka, aj keď sa ti dneska nepodarilo osláviť tvoj sviatok tak, ako si to predstavovala a nezaplávala si tých 70 bazénov, aj tak si v mojich očiach neskutočná víťazka.
Si mi vzorom v prístupe k životu, vzťahu k ľuďom, svojim nadšením, entuziasmom, svojou chuťou skúšať stále niečo nové a nebáť sa ísť ďalej a nebáť sa víziev. Je to veľmi hrejvý pocit, keď ma niečo trápi alebo si neviem s niečím poradiť, tak môžem vytočiť tvoje číslo a viem, že ty ma nikdy nenecháš v tichu. Ďakujem ti za všetky akcie, ktoré sme spolu prežili a mám nezabudnutelné zážitky z toho a prajem ti hlavne pevné zdravíčko a aby si splnila ešte všetky tie sny, ktoré máš niekde spísané na papieri. Ľúbim ťa. Drahá Ivicka, z celého srdca ti prajem nie len to, aby si bola zdravá, šťastná, milovaná a požehnaná, ale aj to, aby sa nikdy nevyčerpala tvoja studňa životného optimizmu, tvorivých nápadov a aby sa ti mnohonásobne vrátilo všetko to dobré a pekné, čo robíš pre nás a pre ľudí okolo seba. Ľúbim ťa. Ale ja som len úplne normálny cvok a jediné, v čom sa vyznám, je rock. Píšem len muziku na každý deň a tak ti to tu teraz zahrám a zaspievam jednoducho ako Si kočka a perfektne urobená. Si krajšia než oboha nočná, než modlitba na kolenách. Si kočka a pre mňa si jediná z žien. V tom najhlbšom pekle ťa počkám, ak povieš, že ľúbi ťa, ak povieš, že ľúbi ťa, ak povieš, že ľúbi ťa, povieš, že ľúbiť ťa smiem.